Ahojte, volám sa Guri a máme zaujímavú tému. Veľa ľudí má mylné predstavy o tom, čo to vlastne elektromobil je, ako sa nabíja a tak ďalej. A v podstate to berú ako nejaký módny výstrelok, ktorý zatiaľ vôbec nedospel do štádia, že by to bolo použiteľné auto. Sedíme v Tesle Model S, čo je samozrejme absolútna špička toho, čo elektromobilita na svete aktuálne dosiahla. A povieme si o tom, že teda či ten elektromobil vôbec je pre mňa. Samozrejme, máme január 2016, cena tejto Tesly, vlastne tak, ako je vybavená, S70D, je okolo 70 000 eur bez dane, čo je veľa. Samozrejme, musíme to porovnávať s autami najvyššej triedy, ako je napríklad Mercedes triedy S. Hej? A proste áno, dobre, zatiaľ tie ceny sú veľmi vysoké, čiže odhliadnúť od ceny, naozaj poďme si zhrnúť tie ostatné veci. Poprvé, už keď hovoríme o tej cene, elektromobil určite nie je pre toho, kto očakáva, že pri dobíjaní na bezplatných dobíjacích staniciach alebo lacnejšou elektrínou sa mu vráti cena auta. To sa samozrejme nikdy nestane. Povedzme, ak tankujem do bežného auta benzínového raz za týždeň plnú nádrž, tak ročne miniem približne 3000 eur na tankovanie. Čo znamená, že ak by som vlastne celú tú sumu šetril, to znamená, tankoval by som iba na bezplatných nabíjačkách, tak za 4 roky v podstate ušetrím 12 000 eur. Čo teda samozrejme sa zďaleka nepribližuje cene auta. Ale môže už to pokryť napríklad náklady na úroky pri leasingu, hej, čo je tiež zaujímavé. Samozrejme, elektromobil nenabíjam vždy na bezplatných tých nabíjacích staniciach. To si často ľudia milia a myslia si, že ja keď chcem nabiť svoje auto, tak musím ísť na nejakú špecializovanú stanicu a tých je iba zo pár na Slovensku, čo tiež nie je pravda. Ich je dosť veľa, ale podstatné je, že ja ten elektromobil nabíjam doma. Večer prídem o 7 domov, o 8, zapojím ho do zasúky, ráno mám auto nabité, ešte si o tom povieme. Hej. Pri takomto nabíjaní domácom ma stojí vlastne náklady na tú elektrínu, keď to prepočítame povedzme na spotrebu na 100 km, sú približne štvrtinové až pätinové oproti tomu, čo zaplatím na benzíne pri spotrebe auta takejto triedy. Dobre, po druhé, hej, čiže to sme si pokryli tú častú fámu, že dobre, tie náklady teda na to tankovanie mi pokryjú tú cenu auta. Nie, proste nikdy sa to nestane a s tým treba rátať. Po druhé, elektromobil nemusí byť pre toho, aspoň teda zatiaľ nie, kto jazdí príliš často, pravidelne, niekoľkokrát do týždňa viac ako 400 km za deň v kuse. Hej. Títo ľudia môžu už naozaj pociťovať určité obmedzenie v tom, že naozaj jednoznačne sa musím po ceste niekde zastaviť, to dobiť, aj keď povedzme nemám čas, ponáhľam sa, že som už zvyknutý na to robiť tých 500 kg, 600 kg naraz proste a musím, hej, aj keď sa ponáhľam. Čiže títo ľudia naozaj, pre týchto ľudí zatiaľ pri tých kapacitách batérie, ako sa Tesla robí aktuálne, zatiaľ si to musia veľmi dobre premyslieť. Väčšina ľudí ale samozrejme nejazdí takéto kilometráže pravidelne a denne najazdí podstatne menej. Napríklad bývate v dome 20 km od Bratislavy, počas dňa samozrejme najazdíte ešte povedzme nejakých 50-100 km po meste. Čiže spolu tých 20 kg sem, 20 kg tam a plus 100 kg nejakých 140 km za deň. No a to už je teda ďaleko zaujímavejšie, lebo vlastne večer, keď sa vrátite, hoď aj o 8 večer, keď sa vrátite domov a pripojíte doma auto do úplne klasickej štandardnej 220V zásuvky, tak ráno o 6 máte kompletne tých 140 km, čo ste za ten jeden deň minuli, dobitých úplne doplna. Hej? Čiže, a to sa bavíme úplne o klasickej zásuvke, ktorá je všade, hej, ktorá nám vie dobiť auto rýchlosťou 14 km dojazdu za 1 hodinu nabíjania.
Ak máte dom, tak väčšinou máte k dispozícii aj trojfázovú zásuvku, to sú také tie červené zásuvky s tými viacerými kolikmi a tie už vedia dobíjať približne 50 km za 1 hodinu nabíjania. Čiže za noc, za 3 hodiny máte dobitý ten vlastne taký ten modelový príklad, tých 140 km, čo sme si povedali za deň, že za 3 hodiny prakticky máte auto plne dobité a pripravené na ďalšiu premávku. No a čo dlhšie jazdy, hej, hovoril som, že vlastne to je taká tá modelová situácia, to denné jazdenie, čo v prípade, že idete niekam na dovolenku, alebo niekam na chatu, alebo na víkend preč, no tiež to nie je problém, hej, ako samozrejme bavíme sa o situácii bežného človeka, ktorý nechodí na dlhé jazdy, ja neviem, každý víkend, ale napríklad ja som si rátal, že minulý rok som reálne za jeden deň prešiel viac ako 400 km iba 4 krát. To znamená, za tých 365 dní, počas 4 dní iba som urobil viac ako 400 km. A to znamená iba 1%, keď to prerátame, tak vlastne 99% času počas roka nepociťujem absolútne žiadne obmedzenie. A iba to 1% urobím viac ako tých 400 km, čiže musím sa niekde zastaviť cestou, nabiť to auto. A výborné je, že vlastne nám práve predvčerom spustili prvý Tesla Supercharger na Slovensku, kúsok od Zvolena, vlastne pri hoteli Kaskády. A Supercharger je aktuálne tá najvýkonnejšia nabíjačka, ktorá dokáže dobiť to auto. Dobíja ho rýchlosťou približne 240 km, ale pozor, za 30 minút. Čiže zastavíte sa pri Zvolenie cestou, hej, po R1, to už je jedno, či pokračujete smerom na východ severnou trasou cez Donovaly, alebo cez Čertovicu, alebo spodkom cez Zvolen a Lučenec a teda. Ale jednoducho zastavíte sa na tom Superchargeri, tam je hotel, hej, sú tam 2 reštaurácie, čiže vybehnete si na chvíľu na vecko, vystriete sa, niečo zjete a za 15 minút sa vám nabije 130 km. Čo je super, lebo vlastne ani Slovensko nie je také veľké, čo sa vám za 15 minút dobije vlastne k tomu zostávajúcemu rozsahu, ktorý ste mali v aute. A za 15 minút môžete pokračovať v jazde až do vášho cieľa. A potom v cieli kamkoľvek idete, či už idete do nejakého hotela, iba im zavolajte, prosím vás, máte niekde v blízkosti parkovacieho miesta nejakú obyčajnú zásuvku a zase nemáte problém, zapojíte auto a dobijete, koľko potrebujete. Hej. Čiže naozaj ani pri tých dlhších jazdách to obmedzenie nie je. Jedine treba proste počítať s tým, že tie nabíjačky, Supercharger je teda aktuálne pri tom Zvolene. Iných nabíjačiek, napríklad výborné sú Chademo nabíjačky od Greenway, sú rozložené prakticky po celom Slovensku. Dokonca som čítal, že aj Nemci nám zavidia tú nabíjaciu infraštruktúru, ktorú máme a zatiaľ sú zadarmo. A to je absolútne super, lebo pozrite si, akože nákupné centrá v Bratislave, Avion, hej, včera som tam nabíjal. Prídem, zapojím, prvýkrát som bol včera vlastne nabíjať auto a úplne bez problémov, každý človek, ktorý dokáže udržať zástrčku v ruke, to zvládne, hej, ťuknem, chcem nabíjať Chademo, dám si Chademo adapter vlastne, pozor, to je príplatková vec, zapojím do auta, a nabíjal som rýchlosťou 200 km do jazdu za 1 hodinu nabíjania. Paráda. Hej. Zadarmo. Úplne zadarmo. V budúcnosti sa nepredpokladá, že tieto nabíjačky, tie Greenwayacké, zostanú zadarmo. Samozrejme, pravdepodobne sa bude niečo platiť. Ale k Tesla Model S máte garanciu, že keď si objednáte teraz Tesla Model S, tak doživotne máte Supercharger zadarmo. Dobre, čiže to sme si pokryli tie dlhšie trasy. A otázka znie, že čo teda s tými jazdami, kedy ma to naozaj obmedzuje. To znamená, musím nútene zastaviť na nejaký čas, hoci aj mimo Superchargera, napríklad v Banskej Bystrici v Európe je proste tiež nabíjačka. No dobre, no tak sa zastavím na hodinu. Hej. Uvedomte si jednu vec, že keď prídete domov a zapojíte auto na nabíjanie, čo je prakticky okamžite, možno miniete 10 sekúnd na tento úkon, tak vlastne vy nechodíte už na pumpu. Jedno bežné tankovanie na pumpe vám zaberie 5 minút. Keď tankujete plnú raz za týždeň, tak si zrátajte,
že za 1 rok miniete 4 hodiny len na tankovanie, ak nerátame cestu na pumpu a späť. Čiže tie 4 hodiny máte krásne k dispozícii k tomu, aby ste vlastne pokryli to vaše prípadné nepohodlie v prípade, že musíte dobiť a niekde sa zastaviť. Tie nabíjačky sú fakt umiestnené logicky, sú pri nejakom nákupnom centre, pri nejakej reštike, hoteli. Čiže naozaj môžete zatiaľ ten čas stráviť tým, že sa najete alebo niečo pozrete v obchodoch a tak. Takže to je tak. Jednoznačne vám odporúčam, ak máte tu možnosť, sadnúť si do tohoto auta, požičať si ho. Dole pod videom nájdete linky na jednak vlastne slovenské firmy, ktoré požičiavajú auta aj spolu s inštruktorom. Odvezte sa s Maťom Urbašíkom na Tesla.sk, senzačný človek, pokecáte si s ním o všetkom, všetko vám povie o tom aute. Hodina aktuálne stojí okolo 50 €, čo je, si myslím, úplne v pohode na to, čo vlastne za to dostanete. A jednoznačne to vyskúšajte proste, čo to je, hej, ten pocit. Potom už keď to vyskúšate, tak si budete chcieť objednať ďalšiu jazdu, hej, máme ďalšie slovenské firmy, napríklad Superjazda.sk, vyskúšajte sa pozrieť. Čiže to je znovu vlastne s inštruktorom jazdíte, objednajte si 2 hodinky jazdenia zase s iným autom. A v konečnom dôsledku určite budete chcieť vyskúšať to auto aj sami, lebo je iné, keď sedíte s inštruktorom v aute, je iné, keď vlastne ho jazdíte sami. Maťo Urbašík vlastne na Tesla.sk vám ponúkne možnosť prenajmu vozidla aj na 1 alebo na viac dní, kedy naozaj už v aute jazdíte sami. Nie je to lacná vec. Druhá možnosť je zájsť si do Viedne. Vlastne existuje firma, ktorá sa volá greenride.at, od ktorej máme aj toto auto. A od nich si môžete požičať to auto lacnejšie, aj keď teda je za cenu toho nepohodlia, že musíte vlastne ísť si pre neho do Viedne, alebo teda môžete si ho dať aj priviesť, ale je to za príplatok. A tam je cena denného požičania 220 € na jeden deň, ale pozor, už pri požičaní na 2 alebo na 3 dní, už keď si požičate auto na 3 dní, tak je to už iba 150 € na deň. Ak ste platcami DPH, tak ešte vlastne DPH vám ide dolu. A pri 7 dňoch za požičania, alebo 7 a viac dní, už sa viete dostať na 99 € za jeden deň požičania, čo je super. Horšie na tom je, že ako náhle proste už do toho auta sadnete, ako náhle ho vyskúšate, tak už budete proste strašne rozmýšľať nad tým, že proste ja toto auto musím mať a čo sa dá urobiť a čo sa dá preto urobiť. A ak máte čo len trochu možnosť, priestor na to proste to auto prefinancovať, tak začnite proste obvolávať leasingové spoločnosti a zisťovať proste, čo by to vyšlo a teda. O tomto si povieme potom v ďalšom videu. Čaute.